Čaute! Díky. Servus. Že si prišiel, hej? Čau. Tak si dobre, že si prišiel, hej? Hej. A ja som že donáčkal. Servus Peter. Čau. Čau. Pero. Obsluhovať ťa budem, nie? Joj, to som nevidel. Díky. Dáme si. Zamknem sa. Dobre, no to poď nastavíme, hej? Dobre. No dávaj, hej, dám to ešte. Ja. Daj ma trošku vlastnejšie. Bola mladá, neskúsená, ešte ani nie žena. Som začal skoro, to je nemožné. Vidíš? Bola mladá, neskúsená, ešte ani nie žena. Netušila, že jej cesta bude takto poznačená. Keď bola znásilnená, keď nej soľu domov roztrhaná, vyzlečená, zneužitá, necítila sa jak žena. Nevedela, čo má robiť, nevedela, že čo. Pýtala sa sama seba, pýtala sa prečo. Pýtala sa sama seba, pýtala sa prečo. Prečo? P.I. Charakter. Bola mladá, neskúsená, ešte ani nie žena. Netušila, že jej cesta bude takto poznačená, že jeden večer jej život poznamená. Ahoj, bola zoznamená. Bola mladá, neskúsená, ešte ani nie žena. Netušila, že jej cesta bude takto poznačená, že jeden večer jej život poznamená. Ahoj, bola zoznamená. Bol to chlap jej snov, bol to chlap, chcel byť s ňou. Bol to večer bez slov, večer plný dotykov. Len on a ona, len víno a kola, len skurvená smola, no to nevedela ona. Zdalo sa to dokonale, no dokonalom bolo, ale že odprevadí v novom fáre opakoval v kuse stále, že sa nemá báť, že on je tu pre ňu, že on ňu má rád. Po kilometri upol auto niekde na strane, že ho má fajčiť na benzín a nočné chlastanie. Ona, že sa bojí, že nej okamžite prestane, že nič také sa určite nikdy nestane. Neprestanem, kričal, neprestane, nechcel prestať, že